Máme tam si to. Ste v tom dobrovoľne. Pamätám si všetko. Po rokoch sa opäť vynárajú otázky. Čo sa deje? Jason, prišla som, lebo som niečo našla. Viac o tebe. O jeho minulosti. Hackla nás bývala agentka CIA. Bola napojená na Jasona Bourna. Je to on. Musíme odísť. Nasaďte strelca! Netušíte, kto proti vám stojí. Matt Damon. Musím s vami hovoriť. Sa znova púšťa do akcie. Čak mu nejde o nás. Aby zistil pravdu úplne od začiatku. Čokoľvek robí, chce nás tým zničiť. To nemôžeme dopustiť. Dnes sa to skončí. Jason Bourne. V nedeľu o 20:35 na Jojke.